Čaute, kapoši. Dneska si natočíme video z Grow Garden. Takže poďme na to. Tuto kamer ešte začne mu dať veci, aby nebol silnejší. Nič si na to nerobí, len ti dá veci, aby si bol silnejší. A nehovorte nikomu, že podvádzame. Ideme free to play celú dobu. No. Čo mi to... Pecoška. Dám ti kokos, dobre? OK. Ja idem začať do Sidov si kúpiť karotky. Poďme povedať, čo je v Sidoch, aby sme to mali nejak... Povedať, čo je v Sidoch. Nič moc. Kokos. Kokos? Koľko? 1. Daj mi prachy. Nie ti ho dať. Dobre, kúpiš si iba kokos. To je jasné, A na že si... koľko to tam je? Ešte na minútu, Tak minútu. rýchlo kúpiť. Daj kokos. Kokos. Help. Dobre vás. Nejde hento shift lock, alebo čo to je? Lebo táto to nejde. To nebude sa mi predať. Šípana berem. Berem. A chod to rýchlo predať. Berem. Chod to rýchlo predať. Idem. Aby si to... Poviem ti, koľko máš ešte času. 37 sekúnd. I want to sell my inventory. Koľko mám? 5000! Daj mi dačo, nie kokos. Nemáš dačo? Daj kokos, no dávaj. Tu už asi nestíhaš. Stíham jak nič. Jak tvoja rič. 13 sekúnd. Čo? 10. Tak to nestíham. Nie, skoro som ho mal. Som ho mal skoro, už som na ňo išiel kliknúť, no nič. Chudák ty reálne. No nic, 7000. Ja mám kokos. Tak aspoň si kúpime, dačo. Čo kúpime? Tomato. Blueberry. Takto. Jaj. Vieš, že ty máš aj strihať? Hej? Budem. Máš to tu. Dole. Keď chceš strihať. Idem na postel. Prečo som počul, ako keby šťapej zreálne? Takže ľudia, ja zatiaľ idem pofarmiť a potom sa vám ozvem, takže zatiaľ čus. Takže čaute, trošku som pofarmil. Nie je to nič moc, ale akože farmil som Ja som mu s tým pomohol, že na mizine. celý deň. Koľko sme to mali stop? Toto je 8 hodín? Tomu ver. Tak trošku sme kokso. Troška som získal šimpanžíny, bananíny. Pár vecičiek. A teraz môžeme ísť do tvojej záhradky. Tak a poďme do mojej reálnej záhradky. Hello. Vidíte? Vyrastli mi toto. Jahúdky. To je pokrok. Ajaj. I want to sell my inventory. Čo? Neviem. Ešte dajme, že 3 minúty. Ok? Dajme do tých 10. Lebo koľko už natáčame? 4 minúty 50. Ešte len? No. Dobre, tak dáme... Však lebo bol strih. Maximálne môžeš písať, hento natáča 15
minút. Lebo ty si ešte začiatočník. Napríklad ja mám natáčať 7 hodín a už a menej. No 7 hodín a ty máš ešte na začiatok 15. Keď budeš mať napríklad 30, tak budeš hodiny. Keď budem mať 30 odoberateľov? Takže toto bude pre dnešné video všetko. Ja, ale že si ešte 3 minúty, že môžeš ešte 12 minút. Tak toto bude pre dnešné video všetko a vidíme sa na budúcej. Čau.